2 hours later. Mám tu teraz Kawasaki 125 zelený. Máš vodičák pri sebe? Tak môžeme ísť. Prečo? Ja s vami nehrám. Lede svítí a my stojíme spolu ve stínu. Modrý oči jako ryby koukal do safíru. Tuhle noc jsme klidně ulož potom nakopíruj. Dneska vysoko sem nejdu, zpátky země, láva. Tady je víno. To mi zabral můj lampáš. Lidi svítí a my stojíme spolu ve stínu. Modrý oči jako kdyby koukal do safíru. Tuhle noc jsme klidně ulož potom nakopíruj. Dneska vysoko sem nejdu, zpátky země, láva. Viktor, čím, vieš? Ber to do ruky. Poď, je tu Viktor. Poď rýchlo. Toto tu máš na čo? Na čo to tu máš? Na zobel v noci. To mi zobral môj lampáš. Nemám lampáš. Anxiety, shake it off of me. Somebody's watching me. Is my anxiety. Musí vymyslieť niečo. Chceš ísť do jamy s Viktorom? Prvý? Vieš, čo to znamená? Zajtra sa osvítneš v tej istej jame, kde zmizol Viktor. Matúško. Matúš, je to tu. Matúš. Čo? Je to tu. Prišiel Viktor. Zobri ten tu. Matúš. Neriešiš Viktora. Tak nič. Y'all ready for this? Ozvi sa. Čo to je? Počkaj, tu máš vojenskú blúzu. Ideme utiahať vonku z tej jamy, do ktorej spadol. Dal znamenie, že už prišiel. Že už je tu. Poď, obleď sa.
Pohni si rýchlo. Prosím ťa, rýchlo. Ja som úplne mimo. Ja som mimo. Ideme ťa, Viktor. To je v pohode. Ja som skončil. Pišťa. Čo? Ty, kto prišiel? No čo, Viktor? Vyšiel z tej jamy a zmizol tam. Bruh. Tá ja som ukradol. Hitom českého internetu sa stala kuriózna krádež. Za 4 dní videlo dôkazové video už viac ako 400 000 ľudí. O čo konkrétne ide? Náhodný svedok zaznamenal krádež, pri ktorej muž Pod prezývkou Pišta ukradol lampáž Viktorovi. Tento muž je začal stíhaný na slobode. Ber to, zober to. Ber. Čo? Vieš, čo to je? Neviem, Čo to je? lampa. A čia je? Viktorová. Tu máš, nechcem toto. Čie to je? Čo? To je toto. Čak Viktorové. A prečo to máš ty? Ja neviem, musím ísť dať. Čo s tým? Toto si treba zobrať teraz. Čo to je? Treba vyberať Viktora z jamy, to je jeho kabát. Vezmi si to. Počkajte, čo mám robiť? To je Viktorové. Mám sa obliec. Prečo? Ináč. Prečo máš toto? Neviem. Musíš sa teraz obliecť a ísť mu to vrátiť, vonku je vykopaná jama. Teraz nahrá toto. Stiahni. Ja nejdem sama. Ideš sama. Nejdem sama, fakt. Hej, ideš sama, určite ideš sama. Fakt. Hej. Ísť. Ja si chcem. Ber lampu. Zober. What? Obrať si tento kabát. A ideš hľadať Viktora. Fakt. Treba. Heart beats fast, colors and promise.
ozvieme. To musí si zozbrať. Ja si to vezmem, že dobre. A vieš, aký bol Viktor? On bol vojak. Môže byť. Počúvaj. Toto si zober. A treba ísť nájsť Viktora, lebo že vraj je tu. Rovno pred strediskom. Dobre. Vieš, čo to je? Čo to je toto? Čo to je? 3 hours later. Je to lampa. A je to či je to je? To je Viktorové. Viktorové. A toto je jeho bluza vojenská. No, bluza vojenská, to je Viktorova. Viktorova. Treba vyťahnuť z tej jamy, do ktorej spadol. Takže ona v tomto zomrel, v tejto vojenskej. Aj s tým lampášom. Aj s tým lampášom zomrel. Prečo som? Ozvi sa mu. Hello? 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 Teraz hovor. Hello? Povedz mu, že nejde. Nejde. Povedz mu, že sa ho nebojíš, povedz mu. Nebojím sa ťa. Povedz mu, že si na izbe 301, že sa nebojíš. Som v izbe 301 a nebojím sa ťa. Dobre, Marcel, no to máš. Hello. Ťanu z jamy Viktora. Bajo. Stač. Hovor. Čo? Hovor, Bajo. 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 You dealing with a body of course, or you dealing with the boys? Is there? And if you hear this sound, then go and bend your back, go and bend your knees, baby, shake it to the max. Will the DJ please turn up the bass to the max? Please just rewind, let me shake it to the max.